I sveta je plná zloha. Každá cesta nový sen zda rozprestiera. Sme traja Jamíra a Bohuška, cesta španielska dobrodružstvo nás volá objavovať. Malaga je prvá, tam si požičiavame auto, kolesa sa krúťa, sny sa plnia, kamkoľvek ideme. Na vrchole Pico Torres je s dýchom na hrudi, svet sa zdá nekonečný, nič nás nezastraší. Marbella nás čaká, pobrežie nás vedie, zázraky sveta, Sounds of the World nás inšpiruje. Marble slnko a história v každom kúte. Naše kroky nás vedú tam, kde svet nás očarúva. Pozdĺž pobrežia, kde sa Gibraltar v mlách ukrýva. Stúpame na Sky